Zdravím všetkých, ja som Clay, vítam vás pri ďalšom svojom pokračovaní Survivalu za starie. Mojím cieľom dnes bude trošku preskúmať okolie, zabiť to pár sviní, dogy, pigy a také veci. Takže ideme sa na to pozrieť. Takže máme nejaké súradnice, neviem teraz momentálne koľko máme súradnice, minus 5600, ožišmaria, dobre. Máme nejaké základné súradnice, ja zhruba viem, kde bývam, ale mojím cieľom bude teraz nájsť proste vlnu, na posteľ, samozrejme na auce, keď sa ich nechcem zabíjať, ale... Budeme potom potrebovať ochočiť prasiatka. Ja ich tu všetky nechcem zabiť, aby mi nepozutekali. Takže ja toto idem preskúmať, čo tu vlastne máme po okolí. Tamto máme svine! Tri svine neuveriteľné. Prasacka, dobre. OK. Vlky, tým vlkom by sme mohli dať kosti, ale nemáme kostlivcov, takže momentálne ne. Takže máme tu vlky, svine, krávy, všetko, čo potrebujeme, tu máme. Tak to je podľa mňa úplne super, ale mali by sme tie krávy trošku... Priš... Kurva! Pardon, to bol creeper. Niekde sa tu schovával, creeper. Neviem, kde sa stratil. Normálne som ho stratil, ty vole, skoro som sa posral. Dobre, je tu pavúk. OK, ale potrebujem nejaké jedlo. Urgentne, máme tu niečo upečené. Áno, super, dožereme to. Ono nám to málo pridáva. Ten porkshop som mohol dať piesť, nevadí, dáme ten porkshop piesť, OK. Môže nám to doplniť dosť šťavičky. Dobre, super, ide to všetko v poriadku. A teraz sa potrebujeme, čo tu vlastne máme upečené. Áno, toto tu máme, dáme týchto 5 porkshopov upiecť, ale to dáme nejaké obyčajné drevo, však to úplne stačí, si myslím. Dobre, radšej drevo ako nič. Dobre, a keby sme náhodou zhynuli, až zbytočne neprídem o takéto dôležité suroviny, ako je drevo, vlna. Zombie hit máme, oh, neuveriteľné, máme to aj kúra, chicken, dobre. Tak, dobre, máme to základ, máme hotové. Počkaj, kde som dal ten meč? Meč si dáme do ruky, dobre. A ideme toto preskúmať. Vedeli, čo nás tu čaká? Ja som ovca. Ja to budem nasledovať, som ovca. Ako v parlamente, OK. Dobre, takže našim cieľom... Oh shit. Kostlý vec, to by sme mohli použiť na psíky. Jo, on sa rozpadol ako PS. Proste sa rozpadol úplne morodovo, úplne sa rozpadol. OK, takže tu máme krásnu zátoku, neuveriteľne krásnu zátoku, nič tu v nej není. Máme tu piesok na sklo, super, to som nečakal, to je neuveriteľné proste, to je neuveriteľné, lol. Dobre, a ďalej tu máme, čo tu môžeme mať ďalej po okolí. Neviem, také blízke okolie tu je len preskúmané, není toho tu veľa. Ale tak ja si myslím, že to je v pohode celkom. A ideme trošku ďalej, nebudem sa srať, ak by sme našli nejakého koníka, poníka, lolika, sú tu houbičky, houbičky, to by sme teoreticky dali robiť polievky, neviem, či sa mi to podarí, bodaj by sa podarilo, ale tak neviem. Máme tu drevo, kopa dreva. Tu som dobral takú dobrú krajinku, že som tu objavil proste úplne všetko. A v minulom dieli sme teda vraveli, že tu máme tu dedinku, ako som spomínal. Na to bude treba, ale samozrejme ešte, počkaj, to je zombík. Ešte to není pidi zombík. Poď k tátovi. Neuveriteľné, dobre. On sa topí? No poď k tátovi. Jo, dva srdiečka mu ubralo. Jaže ma miluje, v tom, viem, že som sa to o tom vtedy raz bavil. A on sa utopil. Chudačisko, on sa utopil. Nevadí, hehe, dobre. Je hotový. Tak, ale ja idem ďalej. Sú tu nejaké tieto stromy, vôbec nemám rád toto tmavé drevo, aj keď ono sa dá pekne skombinovať. Ukáž, ukradneme prasacko. Dobre, quick. Au, dobre. Tak, tuto máme ďalej. Kostlivca by sme mohli dať dolu. Zjeme chicken. To nám tak málo iba pridáva? Tak to ne, to ne. To radšej upečiem, ale napadneme toho kostlivca zozadu. Nemám rád pavúky. Oh! Som killer man, neuveriteľný skill, toto bol neuveriteľný skill, ale niekto vypadlo pavúčie oko. Vypadlo? Nevypadlo z neho, dobre, nič, som nasratý. Ja som čakal, že niečo z neho vypadne a nič nevypadlo. Samozrejme, zdravím hračov na serveri, ktorí tu prišli. Ale musíme si nejako zaobstarať nejakú potravu. Počkať, ja by som potreboval sadenice, že? Tak odrazu to tu pokosíme trošku. Možno niečo z toho získame. Budeme mať CD a potom si založíme nejakú farmičku na potraviny, aspoň základnú, kým nebudeme mať poriadnu obživu z prasiatok a tak. Koľko mám tých seedov? 4. To bude asi, myslím, že stačiť na taký základ. OK, ja to tu trošku prejdem ďalej. Ho, on ma chce napadnúť. Come on, guys. On ma napadol.
Ja ho nemôžem zabiť. Holy shit. Holy shit. Ó, zdochol. Dobre, to bolo štiestičko. Dobre, porkshop nám tu ne, ale porkshop by sme teoreticky mohli zjesť. OK. OK, doplňa sa nám zdravíčko, či nedoplňa? Malo by sa doplňať. Sice sme nakazení, ale tak dúfam, že to bude v poriadku. Oh, nemám ani loďku. To je brutál. Dobre, nerobím si zrandu. Dobre, poďme ďalej. Je to tu také príkre všelijaké, proste sú tu úplne nestvory. Som nečakal, že tu budú také potvory proste v týchto lesoch. Je tu creeper, chcel by to... Normálne by to chcelo... Napadnúť tohto šmejda. Mrt. On vybuchol, ani s ňou nespadlo, to je škoda, nevadí. Sme na serveri, to je nevadí. Škoda, stáva sa aj horšie, myslel som si, že ho dám dolu, ale nedal som ho dolu. Nevadí. Sú tu kvetinky, tie nepotrebujem, trošku to tu preskúmam. Tieto hlbočízne lesy, chcel by to robiť loďkou, mohli sme na loďke sa plaviť, to by bolo podľa mňa úplne super. Keby som sa ja plavil. Creeper, utekaj Clayton, do riti. Dobre, tu vyzerá celkom pekné hory, tu toto vyzerá, ale ja som sa nechcem zase presťahovať, lebo to by som bol v riti. Celkom dosť oviec. Ovce, počkať, ovce by sme mohli potom nachytať na hruškách. S týmto tempom asi ďaleko nedobojdem. Nemám ani pork shop. OK. I love pork shop, OK. Celkom pekná krajinka tu je. Chcel by to aj lávu, že by sme s ňou kúrili proste v peciach. Mohli by sme prepalovať, ale nevidím tu žiadnu lávu. Je tu tento glowstone, OK. O, čo to je? Vidím dobre? To sú kone! Hyobanány, hyobanány. Neviem, či sa mi podarí zohnať nejaké sedlo na ne. Takže našli sme koníky, hyobanán. O, neskrotíme ho. Neskrotíme tú svinu jednu, svinu zapraskanú. Dobre. Čo to tu máme? Nejaký ten tunel? OK. Další tunel. O, uhličko. Takže tu máme poblízku aj roklinku, takže tú roklinku by som potom mohol teoreticky preskúmať, aby som sa neposral s nej. Dobre. Ale mal by som ísť do chalúbky sa nájsť, dať si to prepáliť, pretože keď si to neprepálim, tak mi to niekto iný prepáli. Skoro som sa utopil, a teraz sa tu budem plaviť. Ó, krásna potvorka, nádherná. Ale ja nechcem k tým potvorkám ísť, tie potvorky sú nepríjemné a škaredé a nepríjemné a bojím sa ich. Pretože to je taký Squirtle, to je Pokémon, alebo čo to sú toto, Pokémony. Oni ma môžu napadnúť. Haha, to by bolelo. Medúzy jedny zasrané, dobre. OK, idem do chalúbky, dám prepiesť teda to meso, zistili sme, čo tu po okolí je, ale nebol som síce na tú druhú stranu. Ale neviem, čo je na tej druhej strane, snad tam niečo objavíme po tom drobe, ale viem, že tam je kopec sviní, kráv a ďalších vecí, čo sa mi zíde, podľa môjho názoru teda aspoň. Ale dochádza mi žradlo, to není dobre, to není dobre. Momentík, čo sme tu objavili? Holy shit, nejaká jaskinka, dobre. Jaskinky nemám moc láske, tam sú všelijaké príšerky. Monštra, haha, dobre. Tak, pustíme sa, je tu chicken, zase chicken. OK, a kde som sa to trošku zaplietol a stratil som sa a začína mi dochádzať jedlo. To je veľký big problém. Daj aspoň jeden chicken do huby. OK, nechcem tu skapať, poďme rýchlo tam. Zabíme tú kravu. Ja viem, že sa obnovíš, musíš umrieť pre dobro Claytonovho veci. Moment, tuto sú už vlky, to už nechcem, vlčky sú nebezpečné. Ja to vidím tak, že som sa tak trošku asi stratil. Kukuruku, 5600, ale neviem, či 72, či koľko to bolo. Neprešiel som to? Nie, to bola taká zatoka, že som kúsek asi od toho, tamto tu bude. Všetci sú tu, nazdarte, čaute chlapi, zdravím vás. No, takže sme preskúmali trošku okolie, ja viem, že to bolo také nudné, ale tak trebalo aj to urobiť, trebalo aj to. Tamto asi bývam, tamto sídlim, áno, toto je tá zatoka sa mi zdať. A tamto sa mi zdať, že máme bedničky a všetky ostatné veci. Wow. Dobre, budeme si zabiť tú svinu. Jednoducho nebude to možné, aby sme... Raw beef, OK. Doplnilo mi to čosi. Nie, síce moc, ale niečo mi to doplnilo. A teraz som sa tak trošku stratil. Pretože neviem, kde som. Takže budem musieť asi improvizovať. Je to trošku problém, no. No Living Claytonova LP. Aha, takže dobre, aspoň mám taký orientačný bod, že som úplne niekde v ryťach. Takže ja sídlim niekde hentam. Dobre, zabijeme tú sviňu. Takže sme prešli aj na druhú stranu vlastne. Dal nám ten porkshop, že jo? OK, dal nám porkshop, dal nám kožu, nám nedal. Krava nám nedala kožu. Začína noc, to bude začínať trošku problém, pretože
Nie som na takúto noc vybavený momentálne, nemáme jedlo, nemáme nič a začína sa stmievať, to je trošku problém. Juhu hele, nedele. Momentík, mal by som sa len nažrať. OK. Ja si myslím, že tuto by sme mali sídliť. To bola taká zatoka proste a tu som býval na začiatku niekde. Zabijaj túto svinu, nech sa nám doplní žravie. Lebo nechcem tu skápať a dal nám dva porkshopy, či respektíve mesička bravčového trošku. Áno, tuto to bude si myslím, áno, tuto bývame, super, našli sme to. Raz nemôžem, točím, haha, dobre, nerobím si srandu. Dobre, takže dáme to prepiesť, máme tu týchto 5 stejkov, dáme tam prepiesť aj tieto dva. Toto môžeme tým pádom skonzumovať. A prežili sme túto tvrdú noc, konečne sa tam to doplní. Dobre, takže máme tu nejaké prepečené veci, to môžeme z toho vystavať nejaké veci, máme dve kože. Mohli by sme si z toho vlastne vyrobiť, jak sa to volá. Počkať, čo tam mám ešte, mám tu kameň, nemám tu... Styky, mám dva styky, dobre, tak máme dva styky, bude sexuálny styk a styk a styk. Dobre, urobme si krompač. Odrazu to zapečem, dám si, vyrobme si krompač. Jasné, ja sa tiež divám. Neviem ani písať, normálne som z toho úplne vyvedený z miery trošku. Dobre, takže našim cieľom bude toto tu prekopať, ja to trošku prekopem hlbšie. Samozrejme, offscreen, trošku sme to preskúmali, čo tu po okolí máme. A v ďalšom dieli už sa budem venovať tej farmy, ja si to tu trošku naťažím a také ďalšie veci. Dúfam, že to všetko bude fungovať správne ako má. A konečne sa pustíme do tej chalúbky a vytvárania tej veľkej dediny, čo tu chystám, teda dúfam, že sa pripojíte ku mne. Jo, bejku potetovanej. Slnečko nám vychádza, respektíve mesiac, nočné slnko vyšlo. A podľa mňa prídu aj príšery, takže ja sa idem niekde zašiť, aby som nepovedal, že som svinia. A budeme musieť ťažiť aj diamondy, to vyzerá tak na takú políčku. Jo, ako hovorím, je to dobré, všetko je to na dobrej ceste, super. No, dobre, ja si myslím, že na tento diel je to taký kratší diel, si myslím, prieskum okolia, keď to tak poviem. Sme splnili náš základný cieľ. A máme úplne také základné veci, máme vlnu, máme nejaké uhlie a také veci. Takže ja poviem ťažiť offscreen, až to neťažím totoka a potom sa budeme už venovať priamo tým stavbám a rozširovaniu nášho územia. Budem musieť toto trošku zrovnať, aby sme si to tu zrovnali a tak. A... jednoducho, bude to úplne podľa mňa super. Ja mám skeleton masku, to je neuveriteľné skeleton maska, som si to ani nevšimol. Dobre. Takže, ja sa s vami ľúčim, ja som Clayton a teším sa na vaše komentáre a samozrejme vidíme sa pri ďalšom videu, prípadne tu. A uvidíme, či tú dejinku rozostávame. Majte sa krásne, podporte ma palcom nahor a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa, jasné, díky. A jasné, díky, zdravím ťa, playerka. Pozrieme sa, môžeš refreshovať, jasné, dobre. Takže čaute, ešte raz končím, čaute, koniec. Fire on.